Meditácia Ľubomíra Stančeka. Pozvanie Ježiša. Poznáte ten pocit, keď vám príde pozvánka na svadbu? Poznáte ten maličký listoček vložený do svadobného oznámenia, na ktorom je zlatými písmenami napísané: Zároveň vás pozývame k svadobnému stolu. Odmietli ste niekedy také pozvanie? V Evanjeliu môžeme počuť pozvanie nebeského Otca na svadobnú hostinu. Boh pozýva a človek má možnosť odpovedať na Božie pozvanie. Z tohto podobenstva veľmi jasne zaznieva pozvanie na Eucharistiu, na svätú omšu. Ten, kto pozýva, je Boh, nie kňaz. Kňaz je len tlmočníkom Božieho hlasu. Ten, kto pozýva, je Boh. Nie tvoj otec, tvoja matka, syn či dcéra, starký alebo... Ale Boh. A ak odpovedám áno alebo nie, treba si uvedomiť, že odpoveď dávam Bohu. Buď ho odmietnem, alebo ho príjmem. Keď ma Boh pozýva na hostinu svojho tela, ktorý nielenže dáva po smrti Božie kráľovstvo, ale môže dať Božie kráľovstvo už tu na zemi, tak nemám záujem? V obci Varín pri Žiline je starý a schátraný kaštieľ, ktorý patril grófskému rodu Pongrácovcov. A v jednom panelákovom byte tam žije aj jedna veľmi stará pani, obkolesená nádherným nábytkom a veľmi cennými obrazmi. Pani Pongrácová. Keď rozprávala o tom, ako jej rod pomáhal v cirkvi vo Varíne, ako boli mecenášmi kostola, rozprávala aj o dobe, keď s pár kusmi nábytku a s niekoľkými obrazmi musela jej rodina opustiť ten veľký kaštieľ a odísť do malého bytu. Ostala bývať tam, ale musela byť svedkom toho, ako postupom času upadá a chátra celý kaštieľ. Keď prišla nedeľa, ľudia vždy hovorili: Nech bola doba prenasledovania akákoľvek ťažká, každú nedeľu zastavilo auto pred panelákom a každú nedeľu išla na hostinu Božieho slova do kostola. Uvedomila si, čo pre ňu znamená eucharistická hostina, na ktorú ju pozýval Boh. Čo si však najväčšmi vážil človek, ktorý o nej rozprával, bola skutočnosť, že táto stará pani, ktorá ledva sama prešla pár krokov, napriek všetkému do kostola išla. Aká škoda, že mnohí pozvaní by mohli prísť po vlastných nohách a bez problémov a neprídu. A keď by chceli ísť, už nemôžu. Amen.